Po prvej partii sa Ding Liren dostáva hneď do vedenia 1-0 v zápase o majstra sveta v šachu 2024 s Indom Gukešom. No a my sa poďme pozrieť na partiu, čo sa v nej vlastne stalo. Najprv veľmi rýchla rekapitulácia, ako vidíte, nemáme tu žiadne briliantné ťahy, ale Ding Liren má 5 great moves. A čo je zaujímavé, ešte aj celkové hodnotenie partie, Ding Liren hral tú partiu naozaj, že skvelé na ELO 2900 a Gukeš v tejto partii teda trošičku poslabšie, ale stále samozrejme veľmajstrovská úroveň. No ale čo sa v tej partii stalo, to je samozrejme to najzaujímavejšie a na to sa hneď pozrieme, ale ešte predtým nezabudnite dať like na toto video, odber tomuto YouTube-ovému kanálu a zdraví vás Myšik. Čauky mňauky, poďme na to. Úplne som bol prekvapený, že sa hrála vlastne francúzska obrana, teda Gukeš začal bielými ťahom E4 a Ding veľmi dobre musel byť pripravený, pretože francúzsku obranu na tomto leveli som už teda veľmi dlho nevidel. Prišlo E6, D4, D5, jazdec C3, jazdec na F6, E5 napadol jazdca, uhol s ním. Toto je vlastne všetko teória, inak aj môj obľúbený variant F4, C5, ten čierny vlastne hneď útočí na pešiaka D4 v centre, jazdec CE2. Jednak ustupuje, aby ho kryl a zároveň vlastne si tu vytvára aj takú možnosť, že C3 a toho pešiaka takto pokryť. Jazdec na C6, teda plán čierno je stále stupňovať tlak na to centrum, na toho pešiaka na D4, išlo C3, A5, F3, A4, strelec na E3, strelec na E7. No a tu prichádza taká prvá zaujímavosť G4. Gukeš teda jednoznačne a evidentne chcel zahrať niekedy F5 vlastne s útokom na to kráľovské krídlo čierneho. No a je to možno také ťažko povedať, že či úplne najlepšie, ale možno mal jednoducho pokľudne nejak pokračovať možno ťahom G3 alebo možno vyskúšať aj H4 a snažiť sa vlastne dokončiť vývin. Prišlo G4 teda, dáma na A5, veľmi dobre zareagoval vlastne Ding, ide stále po tom hlavnom pláne čierneho, teda útoku na toho pešiaka na D4, respektíve na toho centrálneho pešiaka. No a dámou na A5 vlastne pešiaka na C3 dáva do väzby, to znamená, on teraz ho nemôže brať práve tým C-čkovým pešiakom. Išlo strelec na G2, A3, snaží sa ešte zároveň ako keby oslabiť toho, tú celú pešiakovú štruktúru, akože veľmi zaujímavý postup. Išlo B3, teraz toho pešiaka nemôže brať, lebo je samozrejme krytý jazdcom. CxD4 a už hneď Ding vlastne to centrum ako keby rozbíja, ale tu inak Gukeš teda veľmi precízne zahral B4, teda nie hneď, že by nejakým spôsobom, nie týmto pešiakom samozrejme, ale jazdcom alebo strelcom bral, ale najprv si vložil B4, napadol tú dámu a dáma musí ustúpiť, ustúpil s ňou na C7 a až teraz vlastne dobera jazdcom. No a tu v tejto chvíli je to také zaujímavé, inak môžeme si pustiť aj tento sidebar, aby sme videli nejaké priebežné hodnotenie. Je to akože v rovnováhe, ale mne osobne teda už tu vadí trošku v tej pozícii vlastne ten pešiak na C3, ktorý môže byť nejakým spôsobom slabý, pokiaľ sa teda po tom C-čkovom stĺpci tomu čiernemu podarí zdvojiť väžu s dámou a vlastne zatlačiť na toho pešiaka. To sa inak aj stalo. Prišlo jazdec na B6, tu máme inak ďalšie slabé pole na C4, kam ten jazdec smeruje, a to práve vďaka tomu, že ten strelec išiel na to G2. Prišla malé ošada, jazdec na C4 hneď tam naskakuje a hneď vlastne plánuje ako keby vymeniť toho strelca na E3, toho čiernopolného strelca, ktorý vlastne aj bráni celú tú pešiakovú štruktúru čierneho. Ale stále sa ako keby nič nedeje, partia je v rovnováhe, prišlo strelec F2, strelec na D7, dáma E2, no a už ide do toho. Vidíte, že ten Ding Liren čierny nerobí vlastne rošádu, B na D4, jazdec kráľ D4, jazdec kráľ D4. Otázka je, či to teda brať pešiakom, to akože by bolo možno pre toho bieleho ako keby ideálne, len zrazu vlastne ten pešiak na B4 nie je ničím chránený. No, ale stalo sa teda, zobral jazdec kráľ D4, teda jazdec do centra, a v zásade ten jazdec tu stojí veľmi dobre, lebo vlastne bráni aj tieto polia, keby tam napríklad išiel ten bielopolný strelec. Prišlo jazdec na B2, opäť veľmi pekný ťah, akože z môjho pohľadu ten Ding musel byť veľmi dobre nachystaný a možno aj toto mal na šachovnici, aj keď sme v 18. ťahu, ťažko povedať, pretože vyslovene takúto
nejakú výstavbu alebo takúto štruktúru, že ten jazdec by sa vlastne prešikoval D7, B6, C4, B2. Som úplne, že nevidel v nejakých partiách, alebo že by to bolo bežné. A teraz ten jazdec je tu akože dosť nepríjemný, však to uvidíme aj za chvíľku. Jednak vlastne ten pešiak je tu taký ako keby nekrytý, že vlastne ak sa napríklad na pole C4 dostane dáma alebo strelec, tak to pešiaka vlastne ľahko vezmeme. Ten biely ho nedokáže po tej druhej rade ako keby kryť. No a plus samozrejme ten jazdec berie tomu bielemu proste nejaké dôležité polia, či už predámu alebo väžu po tom nejakom dečkovom slopci, takže nie je to úplne príjemné mať tu toho jazdca a hlavne ten jazdec má veľmi také pohodlné bezpečné polia návratu, či už cez A4 alebo prípadne C4. Prišlo dáma na E3, väža na C8, takže už vidíme to spomínané zdvojenie, o ktorom sme spomínali, visí pešiak na C3, musí ho pokryť. No a samozrejme Gukeš teda ho bráni väžou, ale tým sa dostáva ako keby do oslabenia ten spomínaný pešiak na A2 a to hneď vlastne ten Ding Lien aj využíva, pretože ide väžou na C4, visí ten pešiak. No a tu v tejto chvíli teda ten Gukeš sa nechal možno tak ako keby trošku uniesť, tak to poviem, pretože mal asi vyskúšať zahrať niečo ako veža na E1, alebo možno LS na F3, alebo proste nejakým spôsobom vyčkať a nachystať si vlastne ten útok, ale teda on sádzal na to, že ten čierny nemá vlastne tú rošadu ešte spravenú a teda hneď išiel do toho. Lenže F5 je trošku ako keby chybička, pretože ten čierny nemá záujem sa ako keby tu teraz pretlačovať na tom F5, ale vlastne vymeniť dámy. Čo sa aj stalo, že dáma na D3 a on teraz hneď chce meniť tie dámy, ja to dám inou farbou, pretože ak ich vymení, tak vlastne zrazu tu máme slabinu práve na tom A2, zároveň aj ten pešiak na A3 môže byť veľmi rýchly do dámy. Takisto je tu slabina, ktorá je hneď napadnutá práve na tom C3, takže dosť taká nepríjemná pozícia vlastne pre toho bieleho. Prišlo dáma na E1 a tu by som asi povedal, že ten Gukeš ako keby definitívne tú partiu prehral, lebo ešte teda mohol vyskúšať možno také niečo ako dáma na F4 s plánom vlastne odokryť toho strelca a zautočiť vlastne na F7. Ja skúsim iba taký kooperatívny variant, ktorý by sa teda povedzme mohol stať a to je, skúsme tak priamočiaro, že vezmem vlastne väžou na C3, môžeme zobrať na E6, vezme na E6, vezmeme väžu, dáma vezme väžu a zahrajeme povedzme s E1. Teraz je napadnutá dáma, je napadnutý túto šach, on teda musí s tou dámou povedzme niekde uhnúť na C8 a vidíte, že áno, má ten čierny ako keby o pešiaka viacej, ale už tu proste vznikajú nejaké možnosti pre toho bieleho. Takže asi takto mal nejak vyskúšať, no ale po dáma, miesto dáma na F4, on zahral teda dáma na E1, on sa snažil teda brániť toho pešiaka na C3 a bránenie je vždycky v podstate pasívna záležitosť a ten Ding Lien teraz ho naozaj už zovel do takého zveraka, pretože zahral veľmi pekné SG5, napadol tú väžu, teraz akože čo už spraví, no ak s ňou uhnem, tak vlastne ten pešiak hneď padá, tak zahral väža na C2, tá väža je krytá ešte jazdcom, no a prišlo väža na C4. Väža na C4, počítač si myslí, že je to taký ako keby mistake alebo menej alebo slabší ťah, akože on odporúča spraviť rovno rošádu, spojiť tie veže, ale akože veža na C4 je z môjho pohľadu úplne v poriadku, dostačujúce. No a tu naozaj tá pozícia pre toho bieleho začína kolabovať. Všimnite si, ako sa, ja skúsim dať takúto farbu, ako sa vlastne tie čierne figúry dostali do tábora toho bieleho a z francúzskej hry, čo, alebo obrany, čo teda nebýva nejak úplne bežné. A to sa nachádzame, priatelia, v 23. ťahu. No a tu ten Gukeš teda vsadil, jak sa hovorí, všetko na jednu kartu, on zahral H4, napadol toho strelca, strelec na F4, veľmi dobre reaguje vlastne ten Ding Lien, pretože aktívne ďalšia figura vlastne ide, ja to dám takouto modrou farbou vlastne do toho tábora toho bieleho, dáma na B1 a ešte teda sa snaží nejakým spôsobom možno vytvárať rozby, ako zobrať na jazdca na B2 a vlastne napadnú tú dámu, ale prišlo väža na C3, väža na C3, dáma krát C3, ešte teraz zobral na F6, zobral to pešiakom, no a prišlo jazdec na E2.
napadol tú dámu, napadol toho strelca. Stále ešte ten Gukeš, akože v tejto chvíli by som povedal, žije. Sledoval som teda tú partiu a hovorím si, že dobre, našiel ako keby ten jeden jediný ťah. Už vidíte, že ten sidebar je teda v prospech toho čierneho, ale stále žije. Zobral na e5. V podstate tá možnosť nejakej záchrany toho bieleho je v tom, že ten čierny nemá ešte rošádu, F-kový stĺpec je vlastne otvorený a pokiaľ tomu bielemu sa podarí zabraniť vlastne čierneho rošáde, tak čierny bude hrať ešte pomerne dlhú dobu vlastne bez tej veži. Hej, že toto je ako keby tá myšlienka tej záchrany. No, prišiel záchrany alebo nejakého kladenia odporu. Prišlo jazdec krát F4, dáma krát F4. No a tu sa dostávame vlastne k tomu, k tej možno kľúčovej pozícii, kde ešte teda sa dalo nejakým spôsobom klas odpor a to je práve vlastne po tom F-kovom stĺpci a trebalo jednoducho zahrať strelec na C5. Neviem, či Gukeš toto nezvažoval, jednak je to s tempom, že napadáme dámu a jednak vlastne naozaj berieme to pole F8, aby čierni mohli robiť jednak rošádu a jednak vlastne vytvárame mu tam aj nejaké hrozby s tým, že ten čierny nemá čiernopolného strelca, bude sa mu ťažko oponovať po tejto diagonále a trošku toho kráľa vlastne by sme tam zakvačili. Netuším prečo, ako keby takýto ťah zavrhol, možno preto, že vlastne nechcel hneď dojsť o nejakého pešiaka, ale teda rozhodol sa zahrať v tej partii dáma na C4. No a pardon, nie dáma na dáma na C2. Tak nie na D3, jasne tu by ho vyhodil. Pardon, dáma na C2. No ale tu už v podstate teda tá partia sa úplne zosypala, pretože ten Ding Lien ide úplne nekompromisne. Dáma na C4, on ani nebral toho pešiaka, nechce dovoliť, aby vlastne tá dáma niekde naskočila proste do tej pozície toho čierneho. On vie, že keď vymení vlastne dámy, tak je úplne v pohodičke. To samozrejme ten Gukeš nechcel, tak dal dáma na D2. No ale tým, že vlastne biely zostal alebo nechal toho strelca na F2, tak tým pádom dovolil tomu čiernemu spraviť rošádu. No a po rošáde v podstate ten čierny je už úplne safe, ten kráľ je v pohode a všetky figúry vlastne môžu ísť do útoku. No a jednoducho čierny má o dvoch pešiakov viacej a toto je tak blbo povedané, už technicky vyhraté. Ešte teda zahral strelec na D4, jazdec na D3. Dáma na E3, pretože vlastne vysiel ten strelec, vymenil veže, jednoducho zjednodušuje, teraz pozor je napadnutý ten jazdec, aj dámou, aj so strelcom, išlo krásne E5, pozrite sa, E5 jednak napada toho strelca a jednak vlastne otvára diagonálu pre svojho ďalšieho strelca na D7, ktorý tam celú dobu iba stál, išlo strelec krát E5, dáma krát G4 šach, no a tu v podstate ešte mohol stále nejakým spôsobom mútiť vodu, ale sú to už také neľudské ťahy, zahrať proste niečo ako strelec na G3 a s tým, že teda je napadnutý ten jazdec stále, aj dámou, aj strelcom, on keby ho vyhodil, tak ešte vie povedzme zobrať pešiaka na A3, pardon, stále tá pozícia je už asi prehratá jednoducho za toho bieleho, aj vďaka vlastne pešiakovi centrálnemu na D5, ale aj takému ako keby odokrytému kráľovi, ale ešte stále by sa asi nejakým spôsobom hralo. No ale on potom šachu na G4 vlastne zahral strelec na G2, tak toho ako keby zabránil. No a po SF5 si pokryl toho jazdca, tým pádom nedovolil tomu bielemu už ani nič zobrať, išlo strelec na G3, aby ho teda náhodou nevyhodil. Strelec na E4, strelec na E4, teraz v podstate hrozí dokonca už ten Ding Lien priamo matom, ak by náhodou teda odišiel so strelcom na G3, prišlo král H2, aby odišiel z tej väzby H6, ešte si robí teda okienko, aby mohol v prípade potreby nejakým spôsobom odísť, keby sa dáma dostala náhodou na E8 a dala šach, prišlo strelec na H3, ale toto naozaj už boli z môjho pohľadu iba také propagačné ťahy, ale treba to samozrejme skúsiť, to akože bez debaty, ale tu teda hovoríme o asi najlepších šachistoch na svete, teda o majstrovi sveta a o jeho vyzývateľovi. Dáma na Algeti, dáma na A2, teda dobera toho pešiaka, už vlastne aj tento Ačkovi je úplne maximálna hrozba. Ešte teda prišlo C6, šach král na H8 a ten biel je bez akýchkoľvek šachov, zároveň jemu tu vlastne hrozia pomaly maty a plus teda aj pešiak má dve políčka na dopremeny dámy, no a tu to, ten Gukeš mal už toho teda naozaj plné kecky a vzdal sa. Prvá partia
naozaj všetci, alebo celý ten šachový svet, aj čo sa vyjadrovali pred zápasom, tak favorizovali, silno favorizovali vlastne Gukeša, má životnú formu, 18 rokov, ničím nezaťažený, absolútny support zo svojej krajiny má. No a ten Ding Lien práve naopak, posledné 2 roky vlastne iba s Elom klesal, aktuálne je tuším nejaká svetová 17 podľa Ela. Psychické problémy má, sám to priznal, takže sa tak špekulovalo o tom, že či ten zápas nebude veľmi rýchlo vybavený práve v prospech Gukeša, ale vidíme, že Ding, jak ho aj tak niekde nazývajú, že taký tichý zabiják, tak práve tu ukazuje, že naozaj vie sa pripraviť, vie sa zomknúť, má už hlavne skúsenosť so zápasom o majstra sveta, ktorý vlastne vyhral pred 2 rokmi. No a toto bude pre Gukeša teda veľká výzva, hlavne si myslím, že po psychickej stránke, lebo po tej šachovej on je už pripravený. Vyzerá to tak, že Ding tiež ako keby posledné mesiace úplne nezahálal s tou prípravou, ale teda z tohto sa musí Gukeš oklepať, pretože prehrať hneď v prvej partii dokonca bielými figurami vo francúzskej obrane, tak na toto by som si fakt nevstavil ani 2 eurá, že sa to fakt podarí tomu čiernemu, ale podarilo sa. A zápas, ktorý možno na prvý pohľad vyzeral, že bude jednoznačná záležitosť, sa nám zamotáva hneď od prvej partie. Takže priatelia, zostaňte s nami naladení, sledujte, odoberajte YouTube-ový kanál, na Facebooku samozrejme môžete lajkovať alebo nás followovať a ja sa na vás teším pri druhom kole. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.